Pred rokom usmrtené žaby pod kolesami aut dali dokopy sociologičku, učiteľa, dôchodcu i študentov, aby žabám pomohli. Na Sigorde ich preniesli cez rušnú cestu a umožnili im dokončiť rozmnožovanie v nádrži. Tento rok sa do záchrany žiab prihlásilo trikrát viac ľudí. Štátna ochrana prírody im pomohla s vybavením povolení i inštaláciou záchytných stien. So zberom začali minulý týždeň, budú do konca apríla. Chodia na lokalitu aj 4-krát do dňa, víkend cez týždeň. Roztvorí ropucha bradavičnatá a dva druhy skokanov. A s mlokou tam boli nájdené tiež dva druhy. Tak, nie, že mu ujdeš. Som aktívny turista, mám pozitívny vzťah k prírode a myslím si, že táto vec tu je potrebná. A nerobí mi problém ten kúsok z Prešova sem dobehnúť, hoci aj každý deň. K dnešnému dňu sme už preniesli 2049 žiab, to už len za tých pár dní. Vlani dobrovoľníci z troch lokalít v kraji zachránili okolo 9000 obojživelníkov. Tento rok by toto číslo malo byť vyššie. Zábrany, ktoré pre záchranu žiab osadili, sú o desiatky metrov dlhšie. Preto by leto pre ľudí malo byť znesiteľnejšie. Žaby totiž požierajú otravný hmyz. Možno za jednu sezónu je to aj 2-3 tisíc komárov. Žaby záchrancovia na Sigorde nekončia. Pri zbere totiž narazili aj na množstvo odpadkov, za deň aj 100 kg. Rozhodli sa preto ešte vyčistiť aj okolie nádrže. Diana Murdziková, RTVS.